Ahojte, ja som Peter Sorger a v tejto vedenej meditácii vám pomôžem hlboko zaspať. Najprv si vypnite všetky upozornenia a tiež automatické prehrávanie ďalších videí. Nech vás počas meditácie nič nevyruší. Ľahnite si, uvoľnite telo a dovoľte, aby vás hudba jemne obklopila. Ak ešte nemáte zatvorené oči, jemne ich zatvorte. A aj keby sa vám myšlienky počas meditácie vrátili 1000-krát, je to v poriadku. Stačí vždy len presunúť pozornosť späť na to, čo hovorím, a na tú časť tela, kam vás smerujem. Počas meditácie sa budeme zameriavať na dých a vôbec nevadí, ak nebudete dýchať presne ako ja budem rozprávať a dýchať. Dýchajte si spokojne svojim tempom a rytmom počas celej meditácie tak, aby vám to bolo príjemné. Ak môžete, vnímajte, ako sa vaše telo už teraz stáva o niečo ťažšie. Ako keby vás posteľ jemne niesla. Začnime veľmi jednoducho. Nemusíte robiť nič. Nemusíte sa snažiť zaspať. Nemusíte sa nikam ponáhľať. Stačí len ležať, počúvať a dovoliť telu, aby si postupne robilo svoju prácu. Spánok príde sám. Vy ho nemusíte naháňať. Teraz si nechajte pár sekúnd len tak, aby ste sa usadili v priestore, v sebe, v pokoji. Nadýchnite sa a pomaly vydýchnite. Veľmi jemne. Vnímajte, ako vám vzduch prechádza nosom. Ako sa telo pomaličky upokojuje a uvoľňuje. Vnímajte, ako keby všetko nepotrebné opúšťalo vaše telo. Ešte raz nádych a dlhší výdych. Výdych nech je o trošku dlhší, ak sa vám dá. Dlhší výdych dá telu signál bezpečia a mozog sa začne prirodzene prepínať do pokojového stavu. Predstavte si, že pri každom výdychu z vás odchádza napätie. Nenútene, samo. Vaše telo vie, čo má robiť. A teraz venujte krátku pozornosť svojmu čelu. Jemne ho uvoľnite. Nech obrazovka dňa pomaly mizne. Uvoľnite oči, líca, jazyk,
sánku, ústa, bradu, krk. Nádych a výdych. Ramená nechajte jemne klesnúť, ako keby gravitácia trošku zosilnela. Nie na silu, iba mäkko, uvoľňujúco. Ak chcete, doprajte si jemný vnútorný úsmev do očí a do sánky. Uvoľnite ruky, predlaktia, prsty na rukách. Nechajte ich byť tichšie, pomalšie. Dovoľte hrudníku, aby sa pohyboval prirodzene. Nižšie, voľnejšie. Pokojne si všimnite pohyb brucha pri dychu. Ak je vám prirodzenejší pohyb hrudníka, nechajte to tak. Nerobte nič na silu. Brucho nechajte úplne povoliť. Úplne ho uvoľnite. Uvoľnite aj pánvovú oblasť, celý stred tela, miesta, kde držíme napätie, bez toho, aby sme o tom vedeli. Uvoľnite boky, stehná, kolená, lítka a chodidlá. Môžete sa zamerať na päty, ako ich cítite na podložke. Môžete si všímať spodok nôh alebo jemnú váhu prikryvky. Ak sa neviete zamerať na ten pocit, tak to vôbec nevadí. Cieľom nie je nič dosiahnuť. Vôbec nič. Celé telo teraz leží pohodlne a nič od vás nepotrebuje. Nechajte si pár sekúnd len tak, v tichu, bez snaženia, bez očakávania. Skôr, než sa necháte unášať spánkom, venujte krátky okamih vďačnosti za dnešok. Môžete v duchu opakovať po mne, alebo len počúvať. Ďakujem za možnosť prežiť tento deň. Nie každý na tomto svete sa dnes dožil večera. Ďakujem, že si moje telo môže oddychnúť a pripraviť sa na zajtrajšok, ktorý privítam s láskou v srdci.
Krátka vďačnosť pred spaním pomáha mozgu prepnúť sa z režimu stráženia problémov do pocitu bezpečia. Znižuje ruminovanie. Zaciklené premýšľanie o problémoch a uľahčuje zaspávanie. Psychológovia odporúčajú známe cvičenie 3 dobré veci. Každý večer pred spaním si spomeňte na 3 drobnosti, ktoré sa podarili. Dôležitá je pravidelnosť, nie dĺžka. Ak neviete, kde začať, siahnite po jednoduchom. Poďakujte za dých a telo, teplo domova a posteľ, jedlo a vodu, úsmev či stretnutie, nejaký čin vášho partnera či dieťaťa, dobrú knihu, kúsok prírody alebo ticho tohto večera. Drobný pokrok, zvládnutú úlohu, ale aj za poučenie z náročnej chvíle. Poďakovanie za prvú vec. Nádych. Ďakujem za a doplňte si to. Výdych. Nechávam deň odísť. Druhá vec. Nádych. Ďakujem za a doplňte si to. Výdych. Nechávam deň odísť. Tretia vec. Nádych. Ďakujem za výdych. Nechávam deň odísť. Teraz si predstavte miesto, kde je vám príjemne. Nemusí byť dokonalé. Stačí, že je bezpečné, pokojné, vaše. Môžete si vybrať jedno z týchto. Pláž, kde je teplý piesok a jemné šumenie mora. Alebo les, kde vo vzduchu cítiť vôňu dreva a pôdy. Alebo izba s jemným svetlom, kde sa cítite doma. Alebo chata v prírode. Alebo wellness, kde je príjemne teplo. Alebo len priestor ticha, bez tvaru. Predstavte si to miesto detálnejšie. Ako tam vonia vzduch? Aká je tam teplota? Aké farby vidíte? Na tomto mieste ste sami.
nič a nikto od vás nechce pozornosť. Všetko je pokojné. Všetko je jemné. Všetko je presne také, aké potrebujete. Vnímajte, ako sa telo na tomto mieste spomaľuje. Ako keby ste vchádzali do mäkkej, hlbokej vody pokoja. Nevyžaduje to žiadnu námahu. Ono to samo prichádza. Toto miesto je tu iba pre vás. A môžete sa sem kedykoľvek vrátiť. Poďme trochu hlbšie. Nádych. Povedzte si sami pre seba, vdychujem pokoj. Výdych. Vydychujem napätie. Nádych. Vdychujem uvoľnenie. Výdych. Nechávam všetko napätie odísť. Nádych. Vdychujem jemnosť. Výdych. Vydychujem nepokoj. Ak ešte nejaký jemný nepokoj pociťujete, nevadí. Cieľom nie je dosiahnuť pokoj. Nič nie je cieľom. Cieľom je prijať akýkoľvek telesný pocit s pokojom. Ak ho telo ešte cíti, nechajme ho. Ono sa samo upokojí. Ak vás napadne akákoľvek myšlienka, je to v poriadku. Všimnite si ju. A s výdychom ju nechajte odísť. Pomaly presunte pozornosť jemne k čelu. Nádych. Pokoj vstupuje do čela. Výdych. Napätie z čela odchádza. Uvoľnite obočie, oči a viečka. Nádych. Cítite jemnosť v očiach. Výdych. Cítite, ako vám mäknú okraje očí. Uvoľnite líca a nos. Nádych. Vnímajte, ako sa líca a nos uvoľňujú. Výdych. Dých jemne odteká nosom, dýcha sa ľahko. Zamerajte sa na sánku, pery a jazyk. Nádych. Uvoľnite sánku. Výdych. Uvoľnite pery a jazyk.
Celá tvár je ako jeden celok. Nádych, tvár sa upokojuje. Výdych, tvár mekne. Zamerajte sa na krk a šiju. Nádych, uvoľnite krk spredu a z bokov. Výdych, krk povoľuje. Pri ďalšom výdychu uvoľnite zadnú stranu krku. Trapézy, svaly spoza uší až po ramená. Môžete opakovane vydýchnuť a uvoľniť aj samotné uši. Plecia. Nádych. Vdychujte pokoj do pliec. Výdych. Plecia klesajú, vypúšťajú záťaž. Zamerajte sa na lopatky a priestor medzi nimi. Nádych. Vnímajte priestor medzi lopatkami. Výdych. Celý chrbát mekne a rozťahuje sa jemne do šírky. Predstavte si, ako sa chrbát alebo len miesto, kde cítite ešte napätie, uvoľňuje, ako by ste povolili strunu na gitare. Bola napnutá a teraz ju jemne povoľujete. Napätie sa stráca. Ruky. Uvoľnite obe ruky súčasne. Nádych. Uvoľnenie v ramenách. Výdych. Uvoľnenie steká cez páže od ramien nadol smerom k dlaniam. Lakte a predlaktia. Nádych pokoj, výdych, uvoľnite predlaktia. Zápestia, dlane a prsty na rukách. Nádych, cítite jemnosť v dlaniach a v končekoch prstov. Výdych, prsty meknú, sú uvoľnené. Nádych, uvoľnite ruky. Výdych, ruky sú ťažšie a oddychujú. Hrudník. Venujte pozornosť hrudníku. Nádych. Hrudník sa ticho rozširuje. Výdych. Hrudník sa ticho uzatvára. Okolie srdca. Nádych.
Cítite jemnosť. Výdych. Cítite mäkkosť v okolí srdca. Vnímajte zvuk vlastného dychu. Nádych, prichádza pokoj, výdych, odchádza napätie. Brucho a stred tela. Zamerajte pozornosť do brucha. Nádych, brucho sa jemne zdvíha, výdych, brucho jemne klesá. Krížová oblasť. Nádych, uvedomte si pocity v krížoch. Výdych, cítite uvoľnenie. Bedrá, boky, bedrové kĺby. Nádych, uvoľnite bedrá a boky. Výdych, nechajte odísť stiahnutie a napätie. Stehná. Nádych, uvoľnite stehná, výdych, ich váha klesá do podložky. Kolená, predkolenia. Nádych, jemnosť, výdych, uvoľnenie. Členky, chodidlá. Nádych, pokoj v chodidlách, výdych, dých odchádza dolu do prstov a preč. Celé dolné končatiny sú uvoľnené. Nádych. Dolné končatiny sa uvoľňujú. Výdych. Nechajte ísť. Vnímajte celé telo od hlavy po pety. Nádych. Vneste pokoj do celého tela. Výdych. Púšťajte všetko, čo netreba. Nádych. Predstavte si, ako vám cez temeno hlavy do tela vstupuje zlatisté liečivé svetlo alebo príjemná liečivá energia. Možno smaragdovo zelené liečivé svetlo, prípadne jemne fialové, levanduľové svetlo pokoja. Vyberte si, ktoré sa vám páči. Výdych. Predstavte si, ako by cez chodidlá odchádzalo všetko preč, čo už netreba. A toto svetlo,
táto energia to jemne odnáša so sebou. Nemusíte to stihnúť na jeden nádych a jeden výdych. Pokojne sa nadýchnite, vydýchnite vo svojom tempe. A keď budete chcieť, pri najbližšom výdychu cez chodidlá nechajte odísť to, čo už netreba. Nádych. Som tu. Výdych. A to stačí. Teraz, keď je telo uvoľnené, myseľ stíšená a priestor bezpečný, dovolíme spánku, aby prišiel. Začnime veľmi jemným rytmom. Nádych, výdych. S každým výdychom je telo ťažšie. S každým nádychom ľahšie. Ako pokojná vlna, ktorá sa prelieva sem a tam. Predstavte si, že s každým výdychom klesáte do mäkkej postele o milimeter hlbšie a ešte hlbšie. Nechajte celý deň odísť. Už sa udial. Už je preč. Vy ho nemusíte niesť. Nemusíte ho riešiť. Teraz už nemusíte nič. Máte jedinú úlohu. Nechať telo, aby si samo našlo cestu do ticha. Ak ešte nie ste ospalí, je to v poriadku. Táto fáza nie je o tom, že musíte zaspať. Je to o tom, že dovoľujete spánku prísť vtedy, keď bude chcieť. A on príde. Vaše telo to vie. Vaša myseľ to vie. Do noci vchádzate pomaly, pokojne, bezpečne. Ako keby celé telo malo dovolené úplne oddychovať. Ako keby gravitácia bola jemnejšia. Ako keby vás mäkkosť vankúša vtiahla hlbšie do noci. Teraz sa dých stáva ešte jemnejší a pauzy medzi myšlienkami dlhšie. Začína sa objavovať ten známy, mäkký prechod, stav medzi bdením a snom. Nechajte ho prísť, nechajte ho rásť, nechajte ho obklopiť celé telo. Ak ešte stále počúvate môj hlas, nechajte ho pomaly odchádzať na pozadie. Už ma nemusíte sledovať, nemusíte ma počúvať. Môj hlas môže pomaly ustupovať do pozadia, ako vzdialený šepot, ktorý tu ešte chvíľku bude.
ale už vás nevolá späť. Telo sa ukladá na noc. Myseľ sa spomaľuje a spánok vás pomaly zahalí do svojho ticha. Ste úplne v bezpečí. Telo vie, čo robí. Vaša myseľ sa môže konečne oprieť a dovoliť noci, aby sa o vás postarala. Dovoľte si zaspať vlastným tempom v úplnom uvoľnení. Nech sa vám spí ľahko, hlboko, mäkko. Dobrú noc, priatelia moji. Dobrú noc.